Zdravím všetky dažďovky a dažďovkyne a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska je to môj prvý tutoriál a je to ako si nainštalovať a stiahnuť a nainštalovať World of Warcraft Lich King. Ako prvé pôjdeme na túto stránku, ktorá bude v popise a dáme začít hrát, jak sa pripojiť. A tu si dáme, je to na server Anathema alebo Planix, ja hrávam Anathemu. Tu si dáme registrácie, zaregistrujete sa a potom zaregistrujete sa a potom pôjdete sem dole a tu je World of Warcraft Wrath of the Lich King. A buď si to stiahnete tuto, je download list, stiahnete si 10 súborov, ale ja si dávam toto, ja som si stiahol toto, zabaveného klienta stiahujete SD, kliknete sem. Stiahne sa vám vlastne toto, World of Warcraft Lich King 335. Vy si to vyextrahujete na plochu napríklad a budete mať toto tu. A toto si otvoríte, keď to budete mať vyextrahované a iba si spustíte túto WoW World of Warcraft. A mali by ste to mať normálnu hru. A tam je enter your email address, ale vy tam nenapíšete e-mailovú adresu, ale prihlasovacie meno, takže meno, ktoré ste sa prihlasovali. Ako napríklad dali ste si e-mail, hej, že neviem, joškomrkvička@az.sk a vy to tam nenapíšete, ale napíšete tam napríklad joškomrkvička358, aké ste si dali prihlasovacie meno do hry. A potom by vám to už malo normálne nabehnúť, dáte si tam heslo, vytvoríte postavu a hráte. Takže toto by bolo z tohto videa asi všetko. Možno natočím ešte nejaký tutoriál asi na 7 Days to Die, ale to neviem, či je také isté. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, koment, odber a určite by som bol rád za každý like na mojej fanpage, ktorá bude v popise. A majte sa pekne. Čaute.